Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Kto z vás mal v sobotu večer zapnutý televízor a mal naladenú istú slovenskú televíznu a rozhlasovú stanicu? To je hrozné, ak sa bojíme povedať, že STV, nie? No. Bývalú STV. Neviem tú skratku. No tak ten určite vie, čím ja dnes večer musím začať. Inak to jednoducho nejde. Ak kto to nevie, tak sa to dozvie o chvíľu. Milí priatelia, jeden z nás tu prítomných získal v sobotu večer na Otovi dvoch takých zásadných Otov a ešte dvoch takých menších ako súčasť kolektívu bol, čiže to je úplne neuveriteľne úspešný človek. A teraz hádajte kto, ja vás budem chvíľu napínať. Ja to nie som. Nie je to ani pán Lasica. Ale ja som získal kedysi tú sien slávy. Sien slávy som kedysi získal asi pred 6 rokmi. A nerobili ste z toho žiadne halo. Tak sa... Ale myslím, že to bolo in memoriam. Takže... No, zvyšujeme napätie. Nie je to ani Boris Farkáš. Dokonca, čo je neuveriteľné, ani Olga Feldeková. Ani Marian Koleško to nie je. Toto a... tak môže byť. A nie je, ale nie je to. Je to Lukáš Latina. Gratulujeme. No darmo, sláva je sláva, Lukáš. No musíte vydržať. Ešte ti bude dlho trvať, kým sa dostaneš do siene slávy. Ale konečne vieš, o čo ide. Ide o to. Ale keď už teda blahoželáme Lukášovi k tomu Otovi, tak by sme mali trošku aj tomu Stanovi Dančiakovi, teda nie trošku. Áno, áno. Chodil medzi nás. Tiež je v siene slávy, tiež je Oto. Vlastne tak by sme ho... Veľmi radi pozdravili áno, doma, Stalinko. Aby nestrácal ten svoj entuziasmus a humor, ktorý má. Úžasný, ako ja rád opakujem, keď v tomto programe svojho času pán Leško na nejakú tému Bieloruska povedal, ja som živého Bielorusa nikdy v živote nevidel a na to Stano povedal, ani v zime. No ja sa od dnešnej gratulácie dištancujem. Lukáš, áno, ja to aj poviem prečo. Stanenkovi som blahoželala na mieste, aj tu prítomnému, že, Lukáško? Taký bol aj rozjarený, slávny, letel dolu schodami, tak som ho tam schmatla, ledva som ho zabrzdila a hovorím, že musím mu pogratulovať, nie kolega. Tak som mu pogratulovala a Lukáš sa ma opýtal, a to úprimne? Tak mňa sa to tak dotklo, Lukáš, že ja som hneď pri šatni prvej novinárky, ktorá ma tam ešte zastavila odchádzajúc. Že vás podozrieva, že úprimne. Povedala, lebo tá, že či sme šťastní a že či teda ma to teší, že náš kolega a tak ďalej. A ja som sa opýtala, a mám vám povedať úprimne? A som povedala, Lukáša neznášame v sedmičke, chodí neskoro, večne je opitý, odpisuje od Feldeko. Tak len vám to hovorím. Buďte pripravení, že toto som vám urobila ja za to. Ja toto napíšem aj Otovi Habsburskému, podľa ktorého... Ja viem, že ja tu mám čo najmenej o tom hovoriť, ale vy ste tu, nejak som sa primotal medzi vás, slavných ľudí, ale pár ľudí si ma v televízii už všimlo a dalo mi to najavo. Vy poznáte taký ten tú kategóriu, ktorú ja si sa súkromne hovorím, že to sú ľudia, ktorí nemôžu uveriť svojemu šťastiu. Idú po ulici, zbadajú vás a teraz... Ale... Asi takto. A potom prídu a spýtajú sa, a nie ste vy ten z televízie? A ja poviem... A ktorý? A 95% to vzdáva, lebo už si nevie spomnúť ďalej. A tých 5%, to si spomne, no ten zo 7, ten Leško. A ja hovorím, čo by ten tu robil?
A oni, ja som si to tiež myslel. A to sa raz aj mne stalo, keď sa ma niekto spýtal, neviem to, v nejakom inom meste, ste to vy? A ja som povedal, nie. Ale, tak pardon. Mne sa tiež stalo, ma na ulici oslovila jedna osoba a hovorila, že pani Banášová, čo vy robíte, že ste taká štíhla? No sa, Adele, bude dobre spať túto noc. No teším sa, že sa všetci takto tešíte. A že úprimne. No tak to bolo slabé poďakovanie, ale nevadí.